Počkaj, vypíname zvuky. Prečo mi furt píšu tí ženy? Ja s nimi nechcem stretať. Aj chlapci. Dobre, môžeme ísť na to? Viete, čo ma vždy zaujímalo? Že ako tí včelári dostávajú ten med do toho pohára. A keďže ste u Truda, vítajte u prepnutého včelára Truda. My si dneska ukážeme presný postup a to, ako dostaneme med z úla do takéhoto pohára. A ja vás teraz pozývam na vytáčanie medu a poďte so mnou, ukážeme si to po kroku, bude to strašne dlhé, takže vás to bude nudiť, alebo je to zaujímavé. Tak poďme na to. Máme tu úl, ideme vytočiť. Dúfam, že donesli veľa medu. A možno aj nie. Takže aspoň to vidíte, ako to v reáli vyzerá. Není teraz úplne ideálne počasie, takže včelky sú troška také nahnevané, ale chcem vám ukázať, ako to vyzerá v medníku. Vy viete, že úl sa skladá z niekoľkých častí, plodisko, dno, medník, strecha. Takže budeme vyberať rámiky s medom z medníku. Otvoríme si úl a poďme sa pozrieť, či tam vlastne niečo je. My sme si už v predchádzajúcom videu ukázali, ako sme rozoznávali zrelosť medu. Takže med by sme mali mať dozretý, pozrieme sa na to. Dobre, takže včielky, ukážte sa. Čo tu nájdeme vo vnútri? Máte tu nejaký medík pre nás? Vždycky robíme to, že nebereme všetok med, v tom plodisku sa snažíme ten med nechávať, takže nikdy sa nezoberie všetok med včelám, lebo sú také názory a argumenty, že tí včelári, že vlastne to je veľká frajerina, že zoberieš včelám med a potom ich krmíš cukrovou vodou, tak na mojej včelnici sa to takto nerobí. Proste med sa necháva včelám. No a skúsime povyťahovať nejaké rámiky. Ja aj vy viete, že ja včelárim vlastne bez mriežky. Takže sa mi môže stať niekedy takýto jav, že v medníku je zakladené. My si to vysvetlíme. Ale poďme najprv krok po kroku. Vždycky, keď takto vyťahujete rámiky, tak si ich vždycky odkladajte do nejakej bedničky, aby vám z toho rámiku vlastne nezliezla matka, alebo včely, aby sa vám nerozliezli, aby vám ten rámik nesfúkol vietor, keď si ho opriete o úl. Proste je to praktické. Pokiaľ nejaké včely zlezú, tak vy to viete vyklopiť. Tak poďme pozrieť. Takže už vyťahujeme vlastne rámiky, ktoré sú medové. Stále na každom rámiku sa nám z týchto dvoch, ktoré sme teraz vyťahli, nachádza nejaký plod. V tomto prípade nám to stále nevadí, pretože my vytáčame rámiky z medníka. Môže sa tam nachádzať matka, lebo ja vlastne včelárim bez materskej mriežky. To znamená, matka môže vybehnúť do medníka. My sa ju snažíme takými špeciálnymi postupmi udržať na spodku, ale ona sa tam tak vybehne. Ale nám to nevadí. My budeme vytáčať rámiky s plodom, ale iba také, ktoré majú zaviečkovaný plod, aby nám tie larvy nepovyletovali do medometu. A tu už máme vlastne rámiky s medom. Ako som vám hovoril aj v predchádzajúcom videu, vy ste to videli, sme rozpoznávali, rozoznávali, hľadali znaky zrelosti medu. Tak tu vidíte, že tie rámiky sú vlastne kompletne zaviečkované. Tu už len taká malá časť chýba, ale je to vlastne kompletne zaviečkované. Takže aj tento rámik sa bude vytáčať. Chcem vám povedať len takú fintu. A to teda pre nových včelárov. Ešte vám chcem aj jednu vec povedať. Ja nie som učiteľ, ani edukatívny profil. Ja vám len chcem ukázať, že ako to robím ja. Tak sa vám niečo páči, tak si z toho zoberte. No ale keď vám mám poradiť začínajúcim včelárom, a to mne nikto nikdy neporadil, a to bolo to, že keď takto vyťahujete tie rámiky, vy tam máte tie včely, že? My to chceme ísť vytáčať, takže tie včely by sme mali dať z tých rámikov dole. Tak si najprv takto tie rámiky povyťahujte von s tými včelami. Odkladajte si ich takto bokom. Správte si tu ten priestor v tom úli, lebo vy ich budete strásať. Správte si ten priestor. A čo je dôležité, pokiaľ ja by som teraz vytiahol tento rámik a rovno ho striasol, odložil, zobral druhý, striasol, odložil, tak stále strásam tie isté včely a neuveriteľným spôsobom ich hnevám. Vlastne dokážem jednu včelu striasť až niekoľkokrát a potom tie včely na vás budú veľmi veľa útočiť. Preto my si popredu tie rámiky takto vyberieme. Napríklad tento rámik tu nechávam, je otvorený, je tam aj malinko medu, ešte to je vlastne taká medzistenka, takže ten tam nechám. Tak preto vlastne tie rámiky vždy si vyberáme, odkladáme a až potom postupne strásame do toho medníka. Takže takto prejdeme celý medník takýmto spôsobom.
V medníku ja v medníku vlastne do toho medníka vyťahujem všelijaké aj poškodené rámiky, takže tie prídu potom pri tom vytáčaní nejakou kontrolou a pokiaľ ten rámik, napríklad v tomto prípade tento rámik asi bol strhnutý, oni tam potom nastavili tuto, vidíte, že sú tam väčšie bunky na trúdov, takže ten rámik nie je pekný, takže po vytočení ten rámik sa pôjde vytaviť, takže takýmto spôsobom si povyťahujem všetky rámiky. Ja to už ale takto poctivo nevždy robím, sa ponáhlam, ale vždy si spravím minimálne taký priestor, kde aby som tam mal na tie rámiky. Takže teraz som vám ukázal, že som si vybral rámiky s tými včelami, aby som ich neustále nehneval. A teraz skúsim ich spraviť to tak nesprávne, že zoberiem si rámik s tými včelami, s tým medom, najprv si to pofúkam. Ešte jedna vec, na to, aby ste dávali z rámikov dole včely, potrebujete takúto metličku. Niektorí používajú aj husie krídlo, niektorí používajú také výklzy na včely, že vám včely z toho odtiaľ výjdu z tých medníkov a niektorí aj ometače na včely. Tak my sme tu stará škola, ideme pekne tak ako za starých čias, že zoberiete ten rámik, zatrasete s ním, včely opadajú a potom ten rámik si takto, tuto za to pliecko chytím, aby som ho nemusel držať v ruke. Ja ho vlastne si len tak pridržiavam a začnem z každej strany ometať včely. Je to jemná metlička, nemusíte sa báť. A takto z každej strany ometiem dole včely. Keď mám ten rámik pripravený, včely sú ometené, tak mám takéto bedne a do tých bední si vlastne tie rámiky ukladám a samozrejme zatváram, aby mi tam nenaletovali ďalšie včely. Teraz to ešte nie je také dôležité. Dôležitejšie to bude neskôr, keď budú mať včely také nálady, že na rabovanie a je to vlastne vtedy, keď nie je znáška. Teraz je znáška, takže im je to akorát tak jedno, ale keby nebola žiadna znáška, tak by z ostatných úlov včely sa snažili dostať do tých rámikov a cítili by ten med, ktorý tu takto otvárame a máme na tých rámikoch. Takže takýmto spôsobom pekne postupne povyťahujeme všetky rámiky. Stále sa snažíme hľadať tie rámiky, ktoré sú ako keby zaviečkované, že čo najviac. Keď máte refraktomer, tak ako ste videli v predchádzajúcom videu, tak vďaka refraktomeru si to viete overiť. Ale my už vieme, že my sme tu dlho čakali a tie rámiky sú zaviečkované, vidíte to? Takže my sme dlho čakali, takže z toho dôvodu my sme si už istí a my si to potom overíme priamo, ako nám to bude vytekať z medometu, že či naozaj je ten med zrelý. Takže ja si to tu doklepkávam a potom sa vidíme už priamo v domčeku, kde to budeme vytáčať. Takýmto spôsobom si pritiahnem rámiky takýchto. Čo to je? Jak sa to volá, kamo? Bedňách. Skutočné. Takýto bedňák si prinesiem rámiky zo včelnice s tým, že mám ich teda uzavreté, ako som hovoril, potom to len zdvihnem a prenášam to do domčeka. Určite vás zaujíma, že akým spôsobom napájaný domček, tak poďte, ideme to naštartovať, lebo trakčná batéria ani autobatéria mi neutiahne medomet, má príliš vysoký výkon. Tak tu mám vlastne elektrocentrálu. No a zakopal som mu do zeme, aby to menej hučalo. Vidíte, že tie podmienky sú veľmi také provizorné. Sú tu takto tehly a ja potom vlastne som to mal aj počas dňa prikryté týmto drevom, aby mi na to nepršalo. Tak skúsime to naštartovať, či to pôjde. Čakaj. Dobre. Naštartované. Dneska asi 5 krát pršalo. No a poďme do toho domčeka, ukážeme si, že akým štýlom... Ešte počkajte. Plachnem si ruky. No a poďme si pozrieť teda, akým štýlom pokračuje tá cesta toho rámika, jo?
Takže tu tých rámiky mám nastohované takto pekne v tých nadstavkoch na sebe. Vidíte, že tu ich mám takto na sebe. No a teraz ďalší postup je taký, že musíme si tieto rámiky odviečkovať, musíme sa dostať k tomu medu. Čiže musíme sa zbaviť toho voskového viečka. Takže dám si rukavice a ideme hneď na to. Ukážem vám aj taký špeciálny prístroj nový, ktorý mám, také zariadenie. Už ste ho mohli vidieť, ale ukážeme si ho teraz v praxi, či to reálne naozaj funguje alebo nefunguje. A aké mám s tým problémy, ale musím sa to všetko naučiť, takže dáme rukavice a poďme na to. Takže rámiky sú tu prinesené zvonku a teraz ďalší krok je ten rámik odviečkovať. Môžete ho odviečkovať teda takouto vidličkou odviečkovacou, ktorá má také hroty. Vidíte, že tu už chýba jeden hrot, aj tu chýba jeden hrot, takže musíte kupovať kvalitné veci, nejak ktorú dokúpe lacné veci, potom tu vnúka. Takže zoberieme si rámik a poďte ukážem vám, tu mám takýto stroj. A to je prístroj na odviečkovanie rámikov. To je teraz taká novinka. A tento prístroj by vám mal pomôcť k tomu, aby ste ten rámik odviečkovali. Je to ťažšie, než to naozaj v reáli vyzerá. Vy si ho musíte takto nakloniť. A ja dúfam, že teraz sa mi to podarí, keď vám to ukazujem. Lebo keď sa mi to nepodarí, tak budem za takého amatéra, že? No ale pozrite, skúsme to aspoň. Takýmto spôsobom sa snažím odviečkovávať ten rámik. Nastavujem tu nejako ten náklon. Ja vlastne toto podestou nastavujem náklon, ako hlboko mi majú ísť tie nože. A takýmto spôsobom viem veľmi rýchlo ako keby odviečkovať celý rámik. Dobrý som, nie? Pozri na to. No tu sa mi to nepodarilo. Takže niektoré časti sú vždycky potrebné ako keby dokončiť. Takže dokončím túto časť vidličkou. A už jednu stranu mám teda odviečkovanú. Nevýhoda nie je tieto nože nie sú nahrievané. To je nevýhoda. Takisto je nevýhoda, že keď sa vám tuto takto dajú tieto voskové odviečkovance, tak vedia vám, a keď ich tam teda necháte a začnete ďalšiu stranu robiť s tým, tak vám vedia poškodiť ten rámik, alebo tak zorať. Ja tomu hovorím, že zorú ho. Takže skúsme aj túto stranu, či to pôjde. No, na tej strane dole som nezačal dobre. Snažím sa. To je nevýhoda, že musíte sa veľmi na to sústrediť, ale ja verím, že keď sa to potom naučím, že to pôjde dobre. Takisto je nevýhoda, že ako keby veľké množstvo medu tam zostáva. Keď tu vidíte, tu som túto stranu dobre neodviečkoval. Skúsim to ešte viacej. Môžem znova pokračovať. Ale už hlboko idem do toho miesta, kde je odviečkované. Takže to je asi taká nevýhoda, ale inak je to podľa mňa veľký pomocník. Takže takýto štýlom si ten rámik už máte odviečkovaný. Tu mám odviečkovací stôl. Tu si dokončujem ešte nejaké časti. Ak ten rámik niekde nie je dobre odviečkovaný, tak dokončím, pootváram, aj všetky tie bunky boli pootvárané. Keď to tak je pripravené, tak potom tu si ich dávam. Dávam si ich sem, do tohto odviečkovacieho stola. Chystám si ich vždycky 20, lebo mám 20 rámikový medomet. Momentálne sa nachádzam vo fáze, že nestíham odviečkovať rámiky pre ten medomet. Tu mám medomet, tu už môžete vidieť, je to 20 rámikový zvratný medomet. Poďme si ho pozrieť. Sú tam nachystané rámiky. Takto sú tu pripravené. A on je vlastne výnimočný tým, že keď sa točí medomet do jednej strany, tak sa rámiky naklopia do jednej strany a keď sa točí do druhej strany, tak sa rámiky naklopia do druhej strany. Minule bola jeden veľmi správny dotaz, že keď máš tie rámiky tak dva vedľa seba a ono sa to točí napríklad do tejto strany, tak med z tohoto rámika strieka alebo prská na tento rámik. Tak to tak nie je, lebo to som vám neukázal, ale vo vnútri, neviem, či sa mi to podarí, to teraz celé všetko od medu, sa nachádza taká platňa, počkajte,
táto platňa, ktorá vám zabráni tomu, aby sa tie rámiky vlastne, aby striekali na seba med. To znamená, strieka to na tú platnu a z tej platne to potom kvapká dole. Vidíte, že dole sa už v tom medomete nachádza nejaký med. Je tam ešte taký, že fakt, že súrový med. Sú tam rôzne časti vosku, pelu. Sú tam aj včely padnuté, nejaké larvy, pokiaľ sa nachádzali na tom rámiku. No a mohli by sme si ten medomet vyskúšať, že ako bude fungovať. Mám ho naprogramovaný. Ja ho pustím, aby ste videli, vlastne ten medomet vám spôsobí to, že ako sa točí do jednej strany, tak ostredivou silou vám tuto na tú stenu prská med. A ten potom steká dole a potom cez vypusť do vedra. Takže takýmto spôsobom to funguje. Môžeme si skúsiť, že ako to mám naprogramované, aby ste videli aspoň kúsok toho, že ako to funguje. Zapneme program. Takže je tam 6 krokov. 6 krokov je tam vytáčania toho medu. A to prvý krok je, že 23% rýchlosť toho medometu do jednej strany na odľahčenie rámikov, lebo pokiaľ by som začal ja tie rámiky točiť veľkou rýchlosťou do jednej strany a potom veľkou rýchlosťou do druhej strany, tak by sa mi tie rámiky mohli potrhať pod tou ťarchou medu, ktorý sa nachádza. Čiže on teraz sa točí do jednej strany, môžete počkať, teraz už prebieha automatické brzdenie, cez motor to brzdí a zastaví sa a začne sa automaticky točiť zase do druhej strany a začne odľahčovať rámiky, ktoré sú odviečkované, ktoré som vám trochu ukázal, akým spôsobom odviečkujem, tak začne ich točiť do druhej strany. Je to vlastne zvratný medomet, to znamená zvratný, že do každej strany dokáže točiť bez toho, aby ste vy s tým niečo robili, aby ste tie rámiky museli vyťahovať. Niekedy som nemal zvratný medomet, ale musel som vždycky ten rámiky otáčať. Takže zoberte si aj teraz, že vlastne prebieha vytáčanie toho rámika z jednej strany. Keď nemáš zvratný medomet, zastavíš to odľahčenie, otočíš to do druhej strany, zase to odľahčuješ a potom už ideš, postupne pridávaš rýchlosť. Takže toto má 6 krokov, odľahčenie do jednej strany a odľahčenie do druhej strany. Teraz môžete vidieť, že prebieha a teraz príde vlastne tretí krok, kde on začne už troška väčšou rýchlosťou, a to konkrétne nejakou 35% rýchlosťou vytáčať, s tým, že to odľahčenie bolo len 23% rýchlosťou, čo dokáže tento medomet. Takže teraz ide tretí krok, 36% rýchlosť. Môžete vidieť alebo počuť skôr v pozadí, ako elektrocentrála zvyšuje otáčky, aby dokázala napájať tento medomet. Medomet má 550 W motor, ale má čo robiť aj 2 kW centrála, ktorá dokáže tak napájať 2 kW odber vlastne k tomu, aby dokázala napájať tento medomet. Tým, že tu svietia ešte svetla. Takže toto je vlastne tretí krok, ktorý už práve končí. A keď tento krok skončí, tak začne štvrtý krok a to podobnou rýchlosťou, myslím, že je to 39%, čiže o niečo väčšia rýchlosť zase do druhej strany. A takýmto spôsobom sa vytáča ten medomet. Posledné 5. a 6. krok sú najdlhšie. Tam už vytáčam 60% rýchlosťou, čo dokáže tento medomet. 3 minúty na jednu stranu a 3 minúty na druhú stranu a potom dokážem už z toho vlastne vytiahnuť bez nejakého môjho zásahu čisto plno automatické, suché, alebo teda úplne čo najviac vytočené rámiky. Takže teraz ešte do druhej strany a potom uvidíte tú najväčšiu rýchlosť. Samozrejme ten medomet, ja vám hovorím o 60% rýchlosti, o 23%. To je rýchlosť, akú to dokáže tento medomet vytáčať. To je rýchlosť, ktorú som si určil, že keď som sa na to pozeral, že ako rýchlo to dokáže vytáčať. On dokáže ísť aj 100% rýchlosťou, ale nie je to potrebné pre to naše vytáčanie, lebo je to už potom tak rýchle, že sa bojím, že ten medomet vzlietne zo zeme. Takže takýmto spôsobom to prebieha. Počkáme si ešte, aby sme si pozreli už tú 60% najvyššiu rýchlosť, ktorou točím rámiky. Takže už prebieha automatické brzdenie, medomet zastaví a začne sa točiť zase do druhej strany. Teraz sa točí doľava, tak začne sa točiť doprava a je to neskutočný pomocník oproti môjmu pôvodnému štvorrámikovému medometu. Takže pozerajte, teraz ide na to. Zastaví, budete počuť aj elektrocentrálu, lebo toto
on začne veľký výkon tlačiť. Celá začala hlasnejšie a on už ide. Pozrite. 60% rýchlosť, 3 minúty. A pokiaľ sa vám to zdá, že je to rýchle, tak to nie je rýchle. Máme to už otestované, funguje to, žiadne rámiky sa mi nepotrhali a nemusím točiť rukou, ako sú ručné medomety, a nemusím otáčať, keď sú proste elektrické medomety. Ten zvratný medomet je neskutočný pomocník, takže takýmto štýlom med stále odletuje vlastne na tejto steny a on steká pekne dole do toho medometu a potom takto vy ho už vidíte, ako vám priamo vyteká cez výpust. Vidíte, že to nie je taký med, aký ste vy zvyknutí, taký pekný číry, ale že to je med, ktorý obsahuje rôzne časti v sebe ešte. Pokiaľ na tom rámiku niekde sa mi nachádzala larva, tak ju pravdepodobne vyhodilo von. A takisto sa tam nachádzajú teda zrnká pelu, môže tam byť nejaký vosk a ďalšie veci. Tuto vzniká jeden taký ten jav, takisto pena v mede. My poznáme viacej druhov pien na mede, ale toto je pena mede, ktorú tam aj vy uvidíte. Alebo uvidíte to práve teraz, keď vám ukážem vlastne pri sedení. Tak to je tá pena, ktorá je vytvorená tým, že ten medomet okysličil ako keby ten med a pri tom vytáčaní vzniká. Takže takýmto spôsobom to vyteká do vedra a ja už potom robím už len posledný krok, že z tohoto vedra tento medomet prelievam cez takéto sitá, tu to môžete vidieť, to sú už konvy, táto konva má 35 litrov, to znamená, že 35 litrov, takže zmestí sa do tej konvy 50 kg medu. Nie každý tam ale toľko medu naozaj reálne dáva. Ja keď tú konvu plním až odtiaľ fakt, že takmer po okraj a viem, že tam mám vlastne 50 kg medu. Sitá, ktoré používam, sú takéto valcové. Oni sú dobré v tom, že oni dokážu vlastne cediť ten med či už po tom obvode alebo po tom spodku. Tento med, tento jarný, kvetový, tak vždycky býva ako keby za mňa taký najťažšie sediteľný, pretože už sa vám tam ešte v tom mede alebo v tých rámikoch sa vám môžu nachádzať nejaké staršie zásoby, môže ten med kryštalizovať, je fakt, že veľmi hustý, veľmi ťažko sa to cedí, čiže často mením tieto sita. Mám ich tu asi, 15, lebo nemám tu priamo vodu ešte pri sebe, takže vodu si vždy nosím zo spodu sem, aby som mohol umývať, takže tieto sita mením veľmi často a potom na konci dňa ich zoberiem a oplachujem. Neviem, chcete vidieť a ukážem vám, čo sa tam všetko môže nachádzať. Pozrite sa napríklad do tohto sita, že vidíte, že v tom mede sa nachádza všetko možné. Áno, niektorí mi poviete, že by to tam nemuselo byť, že keby som tam mal materskú mriežku, ale popadali tam aj nejaké včely a sú tam nejaké aj larvy. Je tam strašne veľa tých kúskov z odviečkovania, lebo vy keď ten rámik odviečkujete, tak vy nikdy nezoberiete dole všetky tie voskové odviečkovance. No a takýmto spôsobom sa to cedí. Tu vlastne vidíte, že na tom mede sa nachádza pena. Toto je tá prvotná pena, ktorá vznikla pri vytáčaní medu. To je len taký, že ten med je okysličený, tá pena zmizne, ale postupne sa tam vytvorí druhá pena. A to už je troška iná pena, o ktorej si určite na budúce spravíme video, že aké rôzne druhy pien môžete mať na mede. Minimálne 3 sú. Možno sú aj 4, ale teraz mi v hlave mi napadli 3. Takže takýmto spôsobom sa to vytáča. Niekto povie, že prečo je to v plaste. Toto sú certifikované nádoby na med, ktoré sú plastové. Nikdy som nemal s nimi žiadny problém a výhoda je v tom taká, že sú aj ľahké, dajú sa dobre umývať a viete aj v tom zobrať celú tú nádobu, tú konvu a dajú do kryštalizačnej komory, aby ste ten med potom opäť dostali do tekutého stavu. Takže takýmto spôsobom prebieha vytáčanie medu. Ja už vlastne žiadnu ďalšiu úpravu toho medu nerobím. Takto ako mám ich v tých konvách, tak potom ich už prelievam do plničiek, ktorú mám doma plničku, tak tam to už prelejem. V tej plničke sa tiež ešte síce nachádza sito pre istotu, keby tam ešte niečo prešlo, ale vidíte, že to sito je veľmi jemné, že už nič nepustí. Možno je až moc jemné, ale takýmto spôsobom, bez nejakej úpravy, dostanem ten med
zo včiel a potom už ho viem priamo plniť do toho pohára a to je tá odpoveď na vašu otázku, že akým spôsobom, a teda aj na moju otázku, akým spôsobom včelári dostanú ten med z úla. Takže takýmto spôsobom. Takže teraz to prebieha cedenie, už to uzavrieme, aby ste vedeli, takže 50 kg, takže vidíte tu vlastne 100 kg medu. No a makáme ďalej, vytáčame tento prvý jarný kvetový med a čoskoro agát, lipa a verím, že aj slnečnica. Takže pokiaľ máte nejaké otázky, nezabudnite sa pýtať, pokiaľ sa vám to páčilo, nezabudnite to lajkovať a zdieľať a vidíme sa pri ďalšom zaujímavom videu a verím, že mnohých z vás to prekvapilo a že ste netušili, že sa to takto robí. Teším sa na ďalšie video. Ahojte.